ono by to bolo fajn, ale na niekom inom. Tá fotka naľavo, vlastne tmavý spodok, ťažký, k tomu svetlému vrchu, kde vlastne nie je to prepojené, vrch a spodok nie je prepojený. Chýba tam prepojenie s vlasmi a myslím, že tam nemám ani žiadne šperky alebo niečo, čo by tomu pomohlo, ani kabelku. To je, na mňa to pôsobí tak, že už viem, že mám nosiť svetlé farby, tak sa snažím, ale ešte tam mám nejaké rifle aj topánky, ktoré chcem donosiť. A to je v poriadku, hej? To je v poriadku. Len treba vedieť to prepojiť, tak ako sme to napríklad ukazovali na tej koláži predtým, že ako zakomponovať ten tmavší kúsok do toho outfitu. A tu na vlastne aj vďaka tomu, že spodok je tmavý a vrch je bledý, tak všetká pozornosť je v oblasti bokov. Hej, že vlastne k tej tvári sa ja ani veľmi nedostanem, lebo takéto pnutie tých dvoch tmavostí, tej tmavej a bledej je na tých bokoch a ja sa pozerám hlavne tam. A to je škoda, lebo však ty máš krásnu tvár, krásne oči, úplne magnetické, veľká škoda. A druhá vec, že ono to vyzerá, že ako keby si tú spodnú polovicu tela obliekol niekto a tú hornú zase niekto iný. Áno. A ty si povedala zaujímavú vetu na začiatku. Bolo by to dobré, keby si to obliekol niekto iný. Vieš si predstaviť, aké ženy by svedčal tento outfit, tak ako je, ten vľavo? Tak ako je, asi by tomu stále niečo chýbalo. Áno, trošku by to bolo treba vyladiť. Ja som naražala na to, že tmavovláska by v tom vyzerala oveľa lepšie ako blondína, hej? Lebo tam by tie vlasy boli akože prepojené s tou spodnou polovicou tela, tou tmavosťou práve. No a vpravo? No, vpravo je v podstate úplne jednoduché nohavice, jednoduchý top, kabelka vo farbe vlasov, topánky, tiež taká nejaká zlatostrieborná farba, alebo čo to je. A náhrdelník, ktorý spája vlastne ten vrch a spodok. Nič ťažké. Áno, mňa na tom presne toto fascinuje, že tam nie sú nejaké zložité tie odevy. Hej, v podstate sú to také pomerne jednoduché kúsky, ale že tu je pekne ukázaná tá sila farieb, že keď si vyberieš tie vhodné farby pre teba, keď ich vieš vhodne skombinovať, keď tam pridáš tie farby z tváre, napríklad tú farbu vlasov na tých doplnkoch, keď tam dáš ešte aj nejaký doplnok, v tvojom prípade náhrdelník, ktorý tam urobí nejaký výraz, nejaký názor, pritiahne pozornosť viac k tej tvári, tak vlastne ono to nie je zložité, len ako keby tie základné princípy, ktoré sú za tým, tie samozrejme treba ich pochopiť a nejako ich strebať.